A ja si uvedomujem, že aj to je obrovský Boží dar uvedomiť si svoj hriech a vyznať ho. Pretože mnoho ľudí má toto diablom zakryté, že oni vlastne hriešni nie sú. A preto ja to vnímam ako obrovský Boží dar i toto. Priznať si, že som voči Bohu v zbure a že potrebujem odpustenie. Toto si budeme dnes opäť pripomínať a možno sa budem opäť opakovať, ale ja viem, prečo to robím. Opäť chcem začať tým žalmom 118. Toto je deň, ktorý nám dal Pán. A preto radujme sa, plesajme v ňom. V 5. knihe Mojžišovej v 32. kapitole v 39. verši je napísané: A tak teraz vidíte, že ja, ale nie ja som to. A nie je u mňa nejakého Boha. Ja usmrcujem i oživujem. Raním a ja tiež uzdravujem. A nie je toho, kto by vytrhol z mojej ruky. Je to jedine Boh, ktorý usmrcuje, ale ktorý aj oživuje. Je to jediný Boh, ktorý i do našich životov vniesol ten nový život. Život z Boha. A i dnes si budeme toto pripomínať. A preto vždy začínam tými slovami zo žalmu 118, aby sme si naozaj tak každodenne uvedomili, že nie my sme sa rozhodli pre tento deň, ale že Boh sa tak rozhodol. A rozhodol sa tak, pretože má v tom dni s každým jedným svoj plán. A keď budeme otvorení svojimi srdciami a odovzdáme mu náš život, tak on bude konať. Ak náhodou v tom dni budeš vnímať, že ako by si pre Boha nič nespravil, nech ťa to neodradí. Boh má svoj zámer, Boh má svoj plán, Boh má svoj čas aj v tvojom živote. Ale ver tomu, že ak si ráno otvoril oči, tak bolo to z jeho vôle. Z jeho vôle dané. Skôr ako budeme brať chlieb a víno a pripomínať si tú potupnú, ale zároveň tak úžasnú smrť, skrze ktorú sme mohli byť zmierení s Bohom. Dovolte mi také zamyslenie. V roku 1971 bol na mesiaci vyslaný tím amerických kozmonautov. Bolo to Apollo, ak sa nemýlim, Apollo 13. Bola to trojčlenná posádka. Skladala sa z Davida Scotta, Jeremy Irvina a Al Wardena. To Al Warden bol kapitán. A James Irwin po tom, čo sa z tejto misie vrátil, neviem, či viete, že bol kresťan. Bol kresťan, áno, a v roku 1990, si myslím, že to bolo v 1990, navštívil aj Bratislavu, aj Prahu. A myslím si, že ešte jedno mesto, ale to si už nepamätám. Ostravu? Tak Ostravu. A on povedal jeden výrok. Že nie je tak dôležité, že človek chodil po mesiaci, ale to, že Boh chodil po tejto zemi. Boh chodil po tejto zemi v podobe Ježíša Krista. V osobe Ježíša Krista. On zjavil Boha. Zjavil ho nie fyzicky, ale zjavil ho charakterom. Charakterom, aký Boh má. A je veľmi smutné, keď čítame v Izajaši v 53. kapitole od 3. verša: opovrhnutý bol a opustený od ľudí,
muž bolesti a oboznámený s nemocou, aj ako ten, pre ktorým skrývajú tvár, opovrhnutý, a preto sme si ho nevážili. Kým on vzal na seba naše nemoci a niesol naše bolesti, a my sme sa domnievali o ňom, že je ranený a zbitý od Boha a strápený. A on bol smrteľne ranený pre naše prestúpenia, zdrtený pre naše neprávosti. A káze nášho pokoja bola vložená na neho. A jeho ranami sme uzdravení. Vidíte, Jerem Irwin potom všetkom a určite znamenal niečo, pretože dostať sa do trojčlennej posádky na mesiac niečo znamenalo. Neboli jediní v Amerike, ktorí prechádzali nejakým testom, ale pritom jeho srdce nespišnelo. Vieme, že naopak poznáme ruského kozmonauta Gagarina, ktorý sa svojou pýchou Bohu rúhal a vyznal, že on žiadného Boha vo vesmíre nestretol. Áno, Boh sa pyšný protiví a pokorný dáva milosť. Ďaká Bohu aj za to, že aj my sme sa mohli pokoriť. A na základe toho sme dostali od Boha milosť. Nie na základe nejakých našich schopností. Nie na základe niečoho nášho postavenia, ale naozaj toho, tej pokory. Toto sú veľmi, snáď najsmutnejšie state z písma, že ten, ktorý prišiel na túto zem zachrániť človeka, ten bol opovrhnutý. A nie len to, ale aj opustený. Ak sa cítiš opustený, tak ver tomu, že Pán Ježiš vie, čo je to byť opustený. Ak sa cítiš byť opovrhnutý, ak sa cítiš byť nejaký menej cenný, ver tomu, že Pán Ježiš vie, čo to znamená, čo to je. A on ťa aj teraz volá, aby si sa celým srdcom privinul k nemu.